Ocitli sme sa v roku 500 pred našim letopočtom, kde tento mladý muž, zdá sa pôvodne 20-tník, súčasne 30-tník, áno. Rampu som ti schoval za súdy, lebo špatila ulica. Ďakujem. Zdá sa, pracuje s náradím, ktoré vzdialene pripomínajú, ktoré to náradie vzdialene pripomína hrable. A toto s nimi robí kypri plodu, on dá si tam semienka, narastú mu všetké rajčinky, popapá, to pôjde spinkať. Ocinko, zober teraz ručku a daj v nej hrabličky. A ktorým smerom to máš? Postav sa na kamene a kameruj iba. Ktorým smerom? Tak. Tak, kamerovanie funguje a to, čo vidíš, to ti stačí. Len jamky neťahaj. Ďalší. Ktorá tu, nech sa máš. No tak ale asi aj áno. Pozrite sa napríklad hrable. Ahoj!